Ahojte a vítajte pri ďalšom videokaste Dotyk. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o tom, čo má nové štvorka v roku 2024, aké má plány. A to nám snáď prezradí moja dnešná hostka, Andrea Čagalová, produktová manažérka zo štvorky. No, ahoj, Romča, čau. Ahojte. Vítajte u nás. A rovno mi povedz, aký máte rok 2024. Ja si myslím, že začal veľmi dobre. A možno to je aj tým, že sa nám darí či už z pohľadu počtu zákazníkov, ale asi si zaregistroval, verím, že všetci zákazníci, že sme teda výrazne posilnili aj v pokrytí, takže myslím, že ten nový rok, rok 2024, je pre nás veľmi zaujímavý. Práve to pokrytie, to zvýšenie toho, tým, že ste prechádzali z 3G siete na 4G vďaka národnému roamingu, tak sa vám aj zvýšilo pokrytie 4G, ktoré je teraz uh -huh. 97%. Ako na túto zmenu zareagovali ľudia, vaši zákazníci? A sú aj takí, že ktorým chýba 3 Tak uh, určite môžeme si povedať, začneme od tej druhej uh, časti tvojej otázky. Určite sú ľudia, ktorým 3 chýba, hej, to si nemôžeme povedať, že nie. A je to aj preto, že mali 3 g telefón, boli zvyknutí na nejaký štandard, ale tak ako všetko a všetko sa mení, svet sa mení, mení sa aj technológie. A musím povedať, že my sme naozaj veľmi radi, že sme sa 3 g a nechcem povedať nejak handlivo, že zbavili, ale posnuli sme sa naozaj do novej etapy, novej éry 4 g pre zákazníka to naozaj znamená oveľa lepšiu kvalitu siete, či už z pohľadu hovorov, z pohľadu dát, rýchlejšia kvalita siete. Čiže naozaj musím povedať, že sme sa vedomi to pripravovali na to, aby prechod z 3G na 4G prebehol veľmi hladko. A dneska už môžeme povedať, že väčšina zákazníkov tú kvalitu aj pociťuje. To znamená, že sa zrýchlila kvalita, či už na datách alebo na hovoroch. Uh, napríklad Volte hovorí úplne štandardne, perfektne fungujú, takže treba len vyskúšať. V súvislosti s vypínaním 3G siete sa ma niektorí ľudia pýtajú, že kedy plánujú slovenskí operátori vypínať 2G sieť. Aké sú plány u vás, ak teda mm, Takto, to, to o prezvediť. takýchto plánoch uh, neviem úplne nejak štandardizovať alebo povedať, že čo by sa malo udiať. Uh, možno, že by technický pán riaditeľ Patrik len povedal možno viacej, ale myslím si, že nie je to asi ďaleká budúcnosť, keď povieme, že niečo podobné možno v budúcnosti bude čakať aj 2G. Ale všetko závisí od toho, ako sa bude pokračovať s výstavbou napríklad 5 g alebo ďalších nových technológií. Takže za mňa, za produkt, momentálne nastavenie, ako je nastavené, to znamená, že máme väčšinu zákazníkov v 4G sieti, využívajú 4G sieť. Výrazne sme posilnili sieť, tak, na, tak, ako si povedal, na 97% pre mňa je absolútne dokonalé a tým pádom musím povedať, že kvalita je super, zákazníci len nech prichádzajú. Spomínala si, že rastie počet zákazníkov. Moja otázka je, že či môžeš prezradiť, koľko máte aktuálne zákazníkov a koľko z nich využíva nekonečný paušál. Tak uh, môžeme povedať, že zákazníkov máme stále viac a viac, a čo ti môžeme povedať, že tento prvý kvartál za rok 2024 je prvý, ktorý úspešne, alebo je úspešný v tom, že sa nám zvýšil počet prenosov do štvorky. A vieš asi sám, ako vyzeral ten čtvrtý kvartál 2023, tam bol taký intenzívny boj telekomu na tom telekomunikačnom trhu. A dneska môžeme povedať, že tie prenosy v prospech štvorky sú výrazné, takže len tak ďalej nech tie čísla no, rastú a pokračujú. A druhá časť otázky, ktorú si povedal, áno, nekonečne paušali sa, tešia e, svoje obľúbe a môžem povedať úplne na rovinu, že asi prečo. E, tak ako všetci, či už sme ľudia štandardní, neštandardní, telekomunikační, netekul, telekomunikační proste chceme proste jednoduchosť, hej, nazvem to takto, e, to znamená, že za... Full nastavenie, proste perfektnú cenu a tie nekonečné paušály tomu zodpovedajú. Hej, máš full service, to znamená máš veľký objem dát, veľký objem minút, sms a za relatívne priaznivú cenu. Takže nekonečné paušály a môžeme povedať, že nielen u nás a určite všade vo svete sa tešia svoje obľúbe. Ty si povedala, že tešíte sa prílivu nových zákazníkov od ostatných operátorov a možno, že si aj povedala, že prečo to je. Jedným z dôvodov môže byť nekonečný paušál, ale možno keby sme aj zhodnotili, že aké iné dôvody alebo aké hlavné dôvody môžu byť to, že prečo ľudia chodia práve k vám a nie od vás niekam, niekam inde. Musím povedať, že štvorka je výrazná v tom, a od začiatku tak bola, že vrazi si svoju dátovú revolúciu. To si povedzme na rovinu, že sme boli jediní a prví na trhu, ktorí priniesli revolúciu v tom, že keď data, tak naozaj je veľa, tie dáta sme rozdávali vo veľkom a za veľmi priaznivú cenu. Naďalej túto filozofiu na trhu si držíme a máme nekonečné paušály a naozaj dneska na trhu mať paušál za 21 eur je naozaj dostatočne priaznivá cena. Ďalšiu výhodu, ktorú by som povedala, je pre nás taká typická, je taká tá pohodlnosť alebo taká pohoda, pohoda v platení. To znamená, že naše novodobé paušály sú výrazné v tom, že stačí si stiahnuť mobilnú aplikáciu, ktorú dneska dokáže stiahnuť už malé dieťa a pridáš si tam paušal, pridáš platobnú kartu asi totálne bez starosti. Hej, takže de facto, keď si povieme, že urobíš jednu operáciu do 5 minút, nastavíš telefón, vyberieš paušál, pridáš kartu funguješ a v podstate o nič sa nestaráš. Máš full service, teda máš plný objem dát, minút, SMS, za 21 euro, platí ti to karta. Áno, je tam jeden zadrhel, <laughs> potrebuješ mať peniaze na účte, ale to je jediné, čo tam potrebuješ, inak je to všetko jednoduché. Ak odignorujeme nekonečný paušál, aké ďalšie paušály sú najobľúbenejšie? Uh, to by som asi tak rozdelila na nejaké dve, tri kategórie. Um, nekonečné paušály, čiže konkrétne ten nekonečný paušál, sloboda, nekonečno plus sa teší asi najväčšej oblúbe. Je to tak, ako sme povedali a sme si hovorili, je to preto, lebo tam máš naozaj full service, máš všetko, čiže minúty SMS-ky dáta. Druhý v poradí by som povedala, že je sloboda dáta, teda dátový paušal, ktorý využívajú uh, od mladších uh, tú strednú generáciu, naozaj až po starších, naozaj to sú tí dátoví uzry, kde dneska za 15 eur dostajú full, ne full nekonečné dáta vlastne na celom Slovensku. No a potom, ak by sme išli do tej nižšej kategórie, teda tí, ktorí nechcú až toľko veľa platiť, nazvime to, že sú cenovo senzitívnejší, tak veľmi zaujímavý paušal je sloboda 100, kde máš teda 100 minút, máš tam 2 GB a začína paušal od 6 eur, alebo potom Sloboda 100+, kde teda máš taký, dajme tomu, taký ten štandardný objem dát, čiže niekde na úrovni 12 GB a máš tam 100 minút alebo SMS a to máš za 11 eur. Spomínala si, že máte zákazníkov rôznych vekových kategórií od mladých a ja som tam tak spozornil, keď si podala mladých, lebo teraz v kurze sú práve paušali pre mladých. A toto ano. je opäť vec, ktorú ste vy tak trošku predbehli tú dobu. Čiže... <laughs> Um, ako hodnotíš možno aktuálnu situáciu na trhu a či plánujete niečo meniť? Uh -huh. Z pohľadu produktového manažera sa ja teším, ako keby tejto reakcii, lebo to je ako keby naša reakcia de facto, ten konkurent na vás reaguje, že ste niečo podobné pripravili. Na druhej strane ako operátor sa nemôžeme tešiť, lebo prichádza vlastne konkurenčný produkt. Ale áno, súhlasím s tebou, že na trhu akoby mladej generácie prichádzajú nové paušály. Doteraz to bolo o tom, že vlastne Orange mal jediný ako keby nejaký študentský pavšal. My sme pred dvoma rokmi spustili veľmi úspešný produkt Sloboda pre mladých, ktorý je určený pre mladú generáciu od 6 do 26 rokov a máme ju v dvoch základných verziách. Tá prvá verzia je, že za 4 eurá naozaj dostáva zákazník 4 GB a 50 minút a sms a tá väčšia, nabustovanejšia má 20 GB a tiež 50 minút alebo SMS. Veľa ľudí sa pýta, že prečo tam je toľko málo minút, ale povedzme si to na rovinu, mladí ľudia nefungujú na minútach a sms sú väčšinou na dátach. No a dneska na trh prichádza nový konkurent, takže ja osobne aj z pohľadu zákazníka som veľmi rada, že sme prijali a spustili takýto veľmi zaujímavý produkt pre mladých. Ale musím podotknúť, že my ako mladý operátor, de facto naše produkty, všetky sa dajú použiť pre mladých. Tak ako sme spomínali, Slobodu data je vyslovene produkt, ak je niekto naozaj dátovo orientovaný, je mladý a využíva tie dáta. Sloboda data či Sloboda pre mladých plus je naozaj určená pre takto kategóriu zákazníka. Postupne aj medzi operátormi sa stáva štandardom, čo je v podstate aj vec, ktorú máte aj vy, že viem si Objednať SIM-kartu priamo pomocou mobilnej aplikácie, cez tvarovú uh -huh. biometriu, nemusím ísť nikam. U mňa je to tak, že do tej dokonalosti by mi chýbalo iba to, že aby som si takýmto spôsobom vedel aktivovať priamo e-SIM-kartu. Plánujete niečo také? Uh -huh. Veľmi s tebou súhlasím, absolútne. e karta začína byť zaujímavým trendom, to si povedzme na rovinu, či už u nás alebo vo svete, či už je to u alebo u nás. A musím ťa teda uh, tak ako keby prekvapiť. Áno, uh, pripravujeme, že teda aj SIM karta bude možno aktivovaná prostredníctvom takéto technológie. Super, na to sa teším a určite aj naši diváci, lebo tí viackrát sa na to pýtali, že prečo si musím objednať plastovú kartu a to si potom premeniť na eSIMku, takže super, teším sa, keď to spustíte. Ale prejdeme teraz aj k pevným službám, keďže uh -huh. už viete, ponúkate nejakú dobu a podľa mňa je to už dosť dlhá doba na to, aby ste vedeli vyhodnotiť, že ako sa im darí alebo čo zmeniť, takže ako je to s pevnými službami, ako na to reagujú mm -hmm. ľudia? Čo sa týka pevných služieb, ja sa napríklad osobne teším, že teda sme spustili pevné služby, pretože je to ďalšia nejaká noha do toho, že sme celoslovenský operátor a teda poskytujeme služby nielen na tej mobilnej úrovni, ale teda naozaj aj služby pre domácnosť. A pevné služby sme spustili niekde okolo dvoch rokov, čiže áno, môžeme už dneska vyhodnotiť, ako to vyzerá. Uh, musím povedať, že veľmi, veľmi sa etablovali pevné služby pre Slovenskú poštu. Takže dneska môžeme povedať, že naozaj naše služby, či už mobilné, alebo služby pre domácnosť, nájdete za každým rohom lebo naozaj tá Slovenská pošta je kdekoľvek. A čo sa týka pokrytia územia, tak sme vlastne na celom Slovensku, čiže tým, že vlastne sme prešli nejakou nejakú optických, optických nástavení, takže naozaj dneska internet poskytujeme, ten pevný internet poskytujeme po celom Slovensku. Takže kdekoľvek zákazník príde na našu predajňu, môže si vybrať z portfólia, ktorý dneska máme, či už je to mobil, alebo či už je to nejaká pevná služba, internet alebo televízia z tej aktuálnej nejaké ponuky, čo ponúkame, tak dneska tam máme veľmi zaujímavú akciu. Internet a televízia je minus 4 eurá každý mesiac na 15 mesiacov, k tomu HBO zadarmo na vyskúšanie, kto by chcel vyskúšať. Musím povedať, že ja osobne televíziu už nepozerám normálne, už iba cez, našu, našu cez mobilný telefón a cez našu aplikáciu. Takže len vrelo a vrelo odporúčam. No a možno ešte s najbližším prichádzajúcimi majstrovstvami v hokeji. Niektorí operátori, bohužiaľ si tam zákazník musí priplácať kanál, nejaký športový kanál. My už v základnom balíku máme jo šport, takže nech sa páči televíziu, sleduješ kdekoľvek, ti potrebuješ. Akorát som sa ťa spýtať, že ak by niekto chcel od vás aj mobilné, aj pevné služby, že čo má urobiť, aby ja neviac ušetril, ale ty si už spomenula, že kombinácia internet plus televízia. A vrátim sa teda ešte k mobilným službám. Mm -hmm. Mám tu jednu otázku poznačenú, že pár, pred pár rokmi ste prišli s dobou dátovou, to si pamätám. Ano. Ako je to dnes? tu ľudia viac ako minulý rok? Aký je priemer? A ako sa to vyvíja? Možno, že aj keby sme to porovnali nielen za minulý rok, ale možno aj od príchodu štvorky. Keď si tak trošku akože vrátime sa do histórie, tak keď si spomeniete, že v roku 2015, keď čtvorka prišla na trh, tak vtedy najväčší, asi najväčšie dáta, ktoré boli v Paušali, boli niekde na, úrovne, na úrovni, 500 MB, maximálne 1 GB. A my sme už v tom čase prišli s revolúciou, že nekonečný Paušal, a teda dali sme tam veľký objem dát a 10 GB bolo v základe. Takže naozaj tá revolúcia v tom čase bola obrovská. Musím povedať, že v 2015. boli ľudia, ktorí si hovorili, že tá štvorka je blázon, že prečo rozdáva také veľké objemy dát, ale tá potreba na tom trhu v tom čase a v tom roku bola enormná. Hej, to znamená, že naozaj, či už z pohľadu využívania mobilných telefónov, ktoré smartfóny smartfón smartfón ako také si vyslovene žiadali tie dáta, hej, mladá generácia, ktorá šetrila a chodila na Wi-Fi, keď si pamätáte to v dobe 2015, to boli mladí ľudia vo veľkých nákupných centrách naháňajúci si Wi-Fi-nu, hej, pretože im tie dáta nemohli akoby stačiť a cena toho paušalu bola enormne vysoká, hej. Dneska si by, som, by som povedala, že ten objem dát sa posúva naozaj k desiatkám. To znamená, že uh, nie je pravidlom, že dokáže mladý človek minúť úplne bez problémov aj, aj 300 GB, keď, im, keď mu taký objem dáš, ale to sú naozaj len jednotky. Ten priemer sa pohybuje niekde medzi 10 a 20 GB, hej, takže sme naozaj v dobe dátovej. Tie minúty SMS už nie sú tak podstatné. Naozaj dneska všetci využívajú Whatsappy, Vibre a čokoľvek, kde v podstate uskutočňujú stále dátové hovory a vlastne využívajú furt data. Vy každý mesiac, ako aj ostatní operátori, tak posielate rebríček najpredávanejších uh -huh. telefónov. A mňa vždy prekvapí, že keď vidím, že koľko iPhoneov sa nachádza vo vašom TOP 10, čím je to spôsobené? Prekvapí to aj každý mesiac mňa, to ti musím povedať na rovinu. Čo sa týka iPhone, teória je asi tá, že väčšina mladých ľudí, alebo nazvieme to tých, ktorí inklinujú viac tejto značke, a si kúpujú tento telefón a k tomu hľadajú taký lacnejší paušal, čiže či už je to u nás napríklad ten nekonečný paušal a ten dátový paušal. Druhá výhoda, nevýhoda je to, že v podstate u nás neplatí zákazník nejakú úvodnú väčšiu platbu za ten telefón, my mu rozplácame de facto celý. To znamená, že u nás na predajní alebo teda na e-shope zaplatí len úvodných 4 eurá zbytok mu vlastne rozplácame podľa toho, ako si on určí. Čiže je to, dáme mu tie mesačné platby od 6 do 30 mesiacov a pri tej mladej generácii a vyšších telefónoch, to znamená vyšších cenách iPhoneov, je to až väčšinou na tých 24 až 30 mesiacov. Takže myslím si, že ten dôvod, prečo to tak je, je, že naozaj ten telefón, keď je drahší, ja chcem si dovoliť kúpiť drahší telefón, tak je pre mňa rozhodujúce, či zaplatím tie 4 eurá na začiatok a zbytok mi nejak rozložia do pladeb, alebo musím nechať na tej predajni nejakú vyššiu sumu peňazí. Preto sa asi ten iPhone u nás by som povedala, že sa mu tak viacej darí. A neúplne by som to takto špecifikovala, lebo hneď za ním je Xiaomi, hej, ktorý má veľmi, veľmi popredné miesto a takisto obľúbe majú aj Samsung, alebo je to napríklad Lenovo. Hej. Takže by som to tak úplne nepovedala, že sú na popredných úplne briečkách. oni sa tak striedajú, tie, tie značky tam. To áno, ale akože, aj keď to porovnám s inými operátormi, že sú operátori, ktorí naozaj, dominancia Samsungu, potom niektorí majú výrazne veľa Xiaomi, každý operátor má ten mm -hmm. iPhone, ale u vás je to naozaj veľa. A možno, že to môže byť dané aj tým, že v podstate vy máte ako keby rôzne generácie, čiže sú tam rôzne ceny, máte aj repasované iPhony, čiže ten človek, pokiaľ chce ten iPhone, tak vie si vybrať z rôznych cenových kategórií. Tak, áno, čo sa týka reprvišovaných alebo repasovaných telefónov, áno, máme aj túto kategóriu uh, boli sme na začiatku takí prekvapení, alebo mysleli sme si, že ten záujem nebude až taký veľký a záujem naozaj zo strany zákazníka je veľký. Vyberajú si to naozaj aj tam mladšia alebo tá staršia generácia a pridávajú si to štandardne k paušalom. Výhoda je, že tá cena je naozaj priaznivá, kvalita telefónu absolútne, že je výborná a takisto máte 24-mesačnú záruku, takže tam nie je vlastne o čom je to naozaj o tom, čo v danom čase ten zákazník potrebuje. Čiže aj tá spätná väzba na tie refurbišované iPhone je ano, pozitívna. veľmi pozitívna. Naozaj tie telefóny, ako my veľmi radi hovoríme, že dostávajú druhú šancu, by som padala, že sa teším aj tomu, že naozaj dostávajú druhú šancu, že sa nevyhádzajú len tak a teda využívajú sa ako keby a dostávajú druhú možnosť využívať ako keby zo strany zákazníka. Ak by niekto teraz um, sledoval toto video, úžasné, že štvorka predáva telefóny, ako má postupovať, pokiaľ by si chcel zobrať paušalo od aj s telefónom? Tak, čo sa týka mobilných telefónov, e, momentálne ideálne a najrychlejšia cesta je asi objednať si to priamo na našom e-shope. Stačí si vybrať e, typ telefónu, o ktorý zákazník má záujem. Dneska by som povedala, že máme asi takú najväčšiu, najširšiu ponuku aktuálne na trhu. Je to naozaj od všetkého možného, čo si tam človek vie predstaviť a v podstate vybere si paušál, ktorý k tomu v danom momente potrebuje. A ak si vyberie tie vyššie kategórie paušálov, tak dostáva ešte aj bonus na zariadenie až do výšky 210 eur. Podľa toho, aký typ splácania alebo mesačných platieb si vyberie od 6 alebo do 30 mesiacov, ako sme si, ako sme si povedali. No a to je všetko. Po, pekne telefon zabalíme, pošleme kuriérom a do 24 hodín, väčšinou 48, v závislosti od toho, či tam je sobota, nedela, tak zákazník dostáva nový telefon. V úvode videa sme spomínali, že máte, ak tu počítame aj s národným roamingom, 97% pokrytie, 4G siete. Ako sa vám darí s popredovaním v 5G <laughs> Tak, páči, ťa aj na tejto úrovni. Áno, 5G stále staviame, furt staviame. Uh, musíme ťa uh, tak trošku dopredu informovať, budeš teda prvý, ktorý sa to teda dozvie, že v najbližšom čase, naozaj veľmi krátkom čase, pribudne uh, až desiatka uh, nových uh, miest, napríklad uh, Vstupava, ale tešiť sa môžu aj v Sabinove, napríklad. Dobre, dobre. Ďakujeme za tento exkluzívny náhľad. A posledná otázka, čo ešte pripravujete na rok 2024? Keď už si sa tak rozbehla, že nám si ideš tak ako pízovať. Jasné, tu už asi trošku popustí, to už trošku tak stopneme. samozrejme, máme kadejaké novinky a pripravujeme veľa možností a zaujímavých akcií pre zákazníkov pre rok 2024. Čo môžeme povedať a čomu sa budeme intenzívne venovať, tak to je, tak ako sme hovorili, pevným sieťam, pevným službám, internetu, televízii. Veľmi radi by sme to skombinovali s mobilnými službami, takže budeme sa trošku hrať na tom konvergentnom poli. No a samozrejme, ponúkneme aj nejaké zaujímavé akcie asi na Vianoce, však nebudeme hovoriť, že nie. Čo sa týka nejakého harda, ne? áno, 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 však my to má za chvíľku, my už sme tak popredu. No a čo sa týka telefónov, veľmi veľké obľúbe sa napríklad na Vianoce tešili, či už to boli nejaké Xboxy alebo televízory, takže aj na tomto poli pripravíme nejaké nový, novinky. To bola Andrea Čagolo zo Štvorky. Aďa, ďakujem, že si prišla k nám do štúdia porozprávať, že čo nové. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A vám diváci, ďakujem, že ste si pozreli a vypočuli tento podcast. Ak by ste mali nejaké otázky, napíšte na redakciazavinačtačit.sk a vidíme, respektíve počujeme sa zase na budúce zatiaľ. Ahojte.